Drahá duša viery, v tejto tichej noci cítim váhu každej myšlienky, ktorá prechádza tvojim srdcom. Šepot tvojej lásky k deťom ma dosahuje ako živá modlitba, volanie, ktoré sa mieša s vetrom a stúpa k nebesiam. Poznám obavy, ktoré ti nedovolia ľahko zaspať, strach, ktorý sa zintenzívňuje, len čo dom utíchne. V tvojej duši je tajná prosba, nech sú tvoje deti obklopené ochranou a pokojom, aj keď ich tvoje oči už nevidia. Preto ťa už teraz musím upozorniť. Je kľúčové, aby si so mnou zostala až do posledného okamihu tejto správy, lebo len tak pochopíš rozsah toho, čo ti odhalím. Sú detaily, ktoré môžu všetko zmeniť, odpovede, ktoré budú úplné len vtedy, ak tvoje srdce zostane pozorné až do konca. Mnohé noci sa prichytíš, ako bdieš, pozeráš na tmavý strop a cítiš volanie hovoriť s Bohom. Možno sú tvoje deti ďaleko, možno ti úzkosť o ich život kradne spánok, ale vec, existuje neviditeľná sila, ktorá počuje každé tiché slovo, ktoré vychádza z tvojho vnútra. Keď zatvoríš oči a odovzdáš tieto drahocenné mená do Božej starostlivosti, aktivuješ niečo grandiózne v duchovnom svete. Anjeli sa približujú, tvoria svetelný štít okolo tých, ktorých miluješ, aj keď sú tieto deti v inom meste, na iných cestách, prežívajúce výzvy, ktoré poznajú len oni. Deti nie vždy chápu rozsah lásky matky alebo starej mamy. Často odchádzajú dverami bez toho, aby si uvedomili, že za každým úsmevom je žena, ktorá zostáva na kolenách a noc čo noc hovorí s Bohom. Keď sa modlíš v tichosti noci, niečo sa stane. Prostredie sa mení, dom je obklopený pokojom, ktorý dokáže vysvetliť len viera. Neexistuje vzdialenosť, neexistuje múr, neexistuje nemožnosť pre modlitbu zo úprimného srdca. Anjeli pozorní prijímajú tvoju prosbu ako príkaz na ochranu, vedú každý krok tvojich detí. Možno si už niekedy cítila zimomriavky pri pomyslení na syna alebo dcéru, intuíciu, ktorá sa objaví z ničoho nič. Tieto znamenia nie sú len náhody, ale správy z neba, aby si sa ešte viac prihovárala. Láska, ktorú cítiš, je priamym kanálom medzi nebom a zemou. Vždy, keď pocítiš v hrudi náhly nepokoj, je to vesmír, ktorý ťa žiada, aby si posilnila svoju modlitbu, aby si znova odovzdala svoje deti do Božích rúk. Táto citlivosť je dar, je ochrana, je tajný jazyk medzi tebou a Stvoriteľom. Mnohé matky a staré mamy nosia tiché bolesti. Sú to noci s ukrytými slzami na vankúši, s otázkami bez odpovedí, s túžbou, ktorá stíska hruď. Ale v tejto chvíli, zatiaľ čo počuješ môj hlas, niečo nové sa uvoľňuje zhora. Sú to sľuby ochrany, obnovené sny, rodinné väzby, ktoré sa posilňujú bez toho, aby si to uvedomila. To, čo ti odhalím ďalej, môže zmeniť spôsob, akým vnímaš každú noc, keď odovzdávaš svojich milovaných do Božej starostlivosti. Buď pozorná, lebo zázraky sa dejú, zatiaľ čo svet spí. Strach často navštevuje tých, ktorí hlboko milujú. Srdce matky často túži všetko kontrolovať, vedieť, kde je každé dieťa, s kým je, či je v bezpečí. Ale milovaná dcéra je sila v uvoľnení, v dôvere a v tom, že necháš božskú ochranu pôsobiť tam, kam tvoje ruky nedosiahnu. Vždy, keď pred spaním vyslovíš meno svojich detí v modlitbe, kladieš na ne plášť svetla, chrániš nielen telo, ale aj dušu a pocity tých, ktorých miluješ. Predstav si teraz anjela stojaceho pri posteli tvojich detí, aj keď sú už dospelí alebo ďaleko od tvojho domova. Táto nebeská postava ich zakrýva neviditeľnými krídlami, odháňa nebezpečenstvá, prináša pokoj do myšlienok, vedie ich voľby aj v okamihoch, keď si to neuvedomujú. Tento obraz nie je fantázia, je to duchovná pravda, podoprená silou tvojho odovzdania, posilnená každou nočnou modlitbou. V každom šepote, v každej tichej modlitbe prebieha neviditeľný pohyb ochrany. Možno si už počula príbehy o nevysvetliteľných záchranách, o situáciách, keď tvoje deti unikli nebezpečenstvu bez toho, aby vedeli ako.
Mnohé z týchto skúseností sú odpoveďami na tvoje nočné modlitby. Sú to znamenia, že Boh a anjeli počuli tvoje volanie. Preto nepochybuj o sile svojich slov. Celé nebo sa mobilizuje, keď sa matka, stará mama, žena viery postaví pred Boha a prosí o ochranu pre tých, ktorých miluje. Ak ťa niekedy navštívi úzkosť, pamätaj, nie si sama. Niekedy sa zdá, že bremeno nesieš len ty, ale milióny žien v tejto chvíli odovzdávajú svoje deti do Božích rúk prostredníctvom modlitby. Každá z nich sa spája do veľkého prúdu svetla, čím je duchovné prostredie ešte silnejšie a bezpečnejšie pre všetkých. Tvoje gesto, hoci osamelé v tichosti noci, rezonuje v zboroch matiek a starých mám po celom svete, posilňujúc ochranu nad každým domovom. Je niečo veľmi dôležité, čo ti musím povedať. Existujú požehnania pripravené pre tvoje deti, ktoré budú prístupné len preto, že zostávaš verná v modlitbe. Anjeli odhaľujú, že určité dvere sa otvárajú, priateľstvá sa menia a nebezpečenstvá sú odvracané počas hodín, keď ty pokojne spíš, dôverujúc. Tvoj spánok sa stáva ľahším, keď pochopíš, že existuje neviditeľná armáda, ktorá koná v prospech tvojich detí, pracuje v neviditeľnom, aby zabezpečila, že zostanú chránené a požehnané. Mnohé ženy sa ma pýtajú, ako môžem cítiť pokoj aj napriek strachu. Odpoveďou je urobiť z nočnej modlitby zvyk, posvätný okamih, v ktorom naladíš svoju myseľ a srdce na Božie sľuby. Môže to byť malý rituál, nechať pohár vody pri posteli, recitovať ochrannú frázu alebo dokonca urobiť znak kríža nad vankúšom toho, koho miluješ. Dôležité je, aby sa každý čin stal pripomienkou, že nikdy nie si bez pomoci. Ak si už strávila noci bdením, čakaním na telefonát, alebo si prebdela noci obávajúca o voľby svojich detí, vec, že Boh rozumie každej nevidenej slze a počuje každý vzdych tvojho srdca. Nie je slabosť byť emotívna. Nie je prehnané cítiť toľko lásky. Práve táto intenzita ťa spája s posvätným. Každú noc, keď sa úprimne modlíš, sa okolo tvojich detí spletie ochranná sieť, ktorá obklopí telo, myseľ a ducha pokojom. Aj keď deti už nie sú pod tvojou strechou, aj keď si už založili vlastné rodiny, dosah tvojej modlitby sa nikdy nezmenšuje. Čas a vzdialenosť neobmedzujú silu tvojej prosby. Anjeli kráčajú tam, kam ty nemôžeš, prechádzajú ulicami, mestami a dokonca aj kontinentmi, aby splnili misiu ochrany tých, ktorých si vložila do modlitby. Toto odovzdanie, vykonané v tichosti, prináša ovocie, ktoré nie vždy vidíš, ale ktoré je skutočné a trvalé. Úzkosť toho, kto miluje, nie je hriech, ale musí byť premenená na vieru. Namiesto živenia strachu nasmeruj tento pocit k Božiemu oltáru. Vždy, keď úzkosť zaklope na dvere, pamätaj na to, čo ti hovorím. Vlož mená svojich detí, vnúčat a milovaných do rúk Stvoriteľa pred spaním. Opakuj toto odovzdanie toľkokrát, koľkokrát je potrebné, kým sa tvoje srdce nenaplní pokojom. Anjeli ťa prosia, aby si dôverovala. Existujú odpovede, ktoré prídu len vtedy, keď si oddychneš. Zázraky, ktoré sa uvoľnia, zatiaľ čo tvoje oči sú zatvorené. To, čo sa ti zdá byť tichom, je pre nebo pohybom. Zatiaľ čo spíš, prebieha duchovná práca, zosúľaďovanie požehnaní, ochrana, ktorá pôsobí v zákulisí života. Ver, tvoj odpočinok je aj aktom viery. V niektorých nociach sa možno strach bude snažiť pretrvať. V takýchto chvíľach musí byť modlitba ešte pevnejšia. Nedovoľ, aby negatívne myšlienky ovládli tvoje srdce. Vymeň strach za dôveru, nahrať pochybnosti istotou, že existuje Boh, ktorý je pozorný na každý detail, ktorý sa stará o tých, ktorých miluješ, aj keď všetko okolo hovorí opak. Viera neodstraňuje boje, ale mení spôsob, akým sa s nimi stretávaš. Ak chceš, môžeš posilniť túto atmosféru ochrany umiestnením posvätných symbolov po dome, otvorenú Bibliu, ruženec,
obraz anjela alebo kríž. Tieto predmety nemajú moc sami o sebe, ale slúžia ako viditeľné pripomienky Božieho záväzku a záväzku anjelov voči tvojej rodine. Prostredie sa stáva ľahším, myseľ sa upokojuje, srdce nachádza útočisko v istote, že pôsobí niečo väčšie. Každú noc pred spaním si urob malú prestávku. Hovorte s Bohom ako s dôverným priateľom. Ďakujte za denné záchrany, proste múdrosť pre svoje deti a znova odovzdajte každé z nich do náručia toho, ktorý nikdy nespí. Opakujte tichým hlasom alebo len v mysli: moje deti sú chránené Božími anjelmi. Táto jednoduchá veta nesie silu otvárať cesty a posilňovať dôveru v lepšie dni. Vedz, že zajtra tvojich detí začína, keď sa dnes rozhodneš oddychnúť si v pokoji. Pokojné noci pripravujú nielen telo, ale aj ducha na zvládnutie akýchkoľvek výziev. To, čo robíš v tajnosti, Boh odmenuje verejne. Preto si zachovaj svoj rituál, akokoľvek malý. To, čo sa zdá byť rutinou, je v skutočnosti mocná duchovná zbraň. Ak sa z nejakého dôvodu výzvy zdajú príliš veľké, pamätaj, žiadna úprimná prosba nezostane v nebi bez povšimnutia. Nevzdávaj sa modlitby, nevzdávaj sa viery. Akokoľvek nepravdepodobná sa odpoveď zdá, nemožné je len otázkou času pre toho, kto skutočne dôveruje. Každá skúsenosť viery je semenom zasadeným do neviditeľného. Niekedy úroda príde rýchlo, inokedy si vyžaduje čakanie, ale ochrana je okamžitá. Keď dokončíš svoju nočnú modlitbu, už sa môžeš cítiť uľavená. Pocit bezpečia začne naplňať tvoje vnútro s vedomím, že všetko bolo odovzdané do najlepších rúk, aké existujú. Ak niekedy počas tejto cesty pocítiš túžbu podeliť sa o svoje skúsenosti, vedz, že nie si sama. Tvoje slová môžu byť zdrojom nádeje pre iné ženy, ktoré rovnako ako ty čelia nociam plným obáv a dňom neistoty. Spolu tvoríte veľkú svetelnú reťaz, každá posilňuje druhú v modlitbe a viere. Len teraz, keď táto správa našla miesto vo tvojom srdci, zostaň otvorená vnímať malé zázraky každodenného života. Nečakaný telefonát, správa o záchrane, pokojný sen. To všetko môže byť odpoveďou na to, čo si odovzdala predchádzajúcu noc. Neignoruj znamenia, oslavuj každé víťazstvo, akokoľvek malé sa zdá. Ak to cítiš v srdci, zopakuj nahlas: moje deti spočívajú bezpečne v Božích rukách. Nech sa táto pravda stane každodennou mantrou, vyhlásením dôvery a lásky. A ak si želáš, zostaň so mnou, lebo ti ešte môžem veľa odhaliť o tom, čo anjeli pripravujú pre tvoju rodinu. Viem, že v mnohých chvíľach, keď príde noc a vonku sa zdá byť všetko pokojné, práve v tichu naberajú obavy v tvojom vnútri na sile. Myšlienky na cesty, ktorými idú tvoje deti, na voľby, ktoré robia, sa miešajú s túžbou, aby im nič nechýbalo, ani ochrana, ani múdrosť. V zákulisí tvojho života pôsobí skrytá sila, ktorá kreslí každý detail tak, aby si aj v najdlhších nociach nestratila nádej. To, čo sa chystám odhaliť teraz, môže byť začiatkom transformácie, ktorá sa ešte ani úplne nevykreslila na tvojom horizonte. Ver, už len to, že vytrváš, aj keď si unavená, je akt odvahy, ktorý obdivujú nebesia. Vždy, keď sa rozhodneš modliť, aj keď ťa zovrie únava, staviaš neviditeľný múr okolo svojich detí. A vieš, čo je najkrajšie? Každá tvoja modlitba sa pridáva ako tehla do tohto múru, čím je vyšší a pevnejší, chrániac každý sen, každý plán a každý bezpečný návrat domov. Nikto nevidí, keď sa uprostred noci vstaneš, len aby si skontrolovala, či všetci pokojne spia. Málo kto chápe silu matky alebo starej mamy, ktorá aj v tichu volá po ochrane svojich milovaných. V tvojej oddanosti je starodávna múdrosť. Anjeli šepkajú, že tvoja láska sa priamo spája s Božím srdcom, čím sú tvoje prosby príliš cenné na to, aby boli ignorované. Už si niekedy všimla, ako sa určité situácie vyriešia prekvapujúcim spôsobom po noci modlitby.
Niekedy to, čo včera bolo dôvodom na obavy, sa dnes rozplynie takmer bez vysvetlenia. To nie je náhoda, je to odpoveď. Múdrosť nebies pôsobí v najjednoduchších detailoch, často bez rozruchu, ale vždy s cieľom. Sú bitky vyhraté v tichu, len preto, že si sa rozhodla neprestať prosiť. Nech je fáza akokoľvek náročná, vždy existuje dôvod pre každý boj. Anjeli odhaľujú, že každá prekážka je zamaskovaná príležitosť, šanca na rast pre teba aj pre tvoje deti. Neexistuje utrpenie bez dôvodu vo veľkom pláne života. To, čo sa teraz zdá byť ťažké, sa zajtra môže ukázať ako základ víťazstva, ktoré inšpiruje iné ženy okolo teba. Keď sa pochybnosti pokúsia oslabiť tvoju vieru, spomeň si na všetky chvíle, keď si bola podporovaná, keď si myslela, že už to nevydržíš. Anjeli vedia o nociach, keď len ty a Boh poznáte slzy, ktoré si ronila. Každá z nich bola zozbieraná a premenená na silu, lebo božská múdrosť chápe, že vytrvalosť v dobre sa nikdy nevráti prázdna. To, čo sa pripravuje pre tvoju rodinu, je oveľa väčšie, ako si predstavuješ. Ak náhodou cítiš, že si v tomto boji sama, pamätaj. Existujú tisíce ďalších žien, práve teraz, ktoré sa pevne držia rovnakej nádeje. Je to tichá armáda matiek, starých mám, tiet a sestier spojených neviditeľnými väzbami viery. Každá modlitba sa spája s týmto zborom dôvery, čím sa ešte viac posilňuje sila, ktorá pokrýva deti počas noci. Spolu hýbete horami v duchovnom svete. Každý nový deň si pozvaná obnoviť svoje odovzdanie. Nezáleží na tom, koľkokrát musíš začať znova. Každý pokus sa počíta. Vesmír uznáva odvahu toho, kto trvá na viere, aj keď sa situácia zdá byť bezvýchodisková. Vytrvalosť je kľúčom, ktorý odomýká predtým nedosiahnuteľné dvere, lebo skutočná viera sa nemeria veľkosťou problému, ale pevnosťou srdca. Možno sa pýtaš, či sa naozaj oplatí naďalej veriť. To, čo ti poviem teraz, sa môže zdať jednoduché, ale nesie celú silu nebies. Vždy to stojí za to. Čas odpovedí nie je vždy náš, ale žiadna modlitba nepadne do prázdna. To, čo je dnes skryté, môže zajtra vykvitnúť v požehnaniach, ktoré prekvapia a obnovia tvoju dôveru. Sú noci, keď strach šepká, že sa nič nezmení, že tvoje úsilie je márne. Never týmto hlasom. Všetko, čo odovzdáš do Božích rúk, je starostlivo a dokonale ošetrené. To, čo sa zdá byť zdĺhavé, je často len potrebný čas na dozretie víťazstva, ktoré sa čoskoro oslávi. Maj oči upreté hore, lebo pre toho, kto sa nevzdáva, je pripravený sľub. V každom boji sa skrýva poklad múdrosti, ktorý čaká na objavenie. Možno je potrebná trpezlivosť, inokedy pokora alebo odvaha odpustiť. Situácie, ktoré nás najviac vyzývajú, sú často tie, ktoré nás hlboko transformujú. Keď prekonáš strach, keď sa rozhodneš znova dôverovať, dovolíš, aby tvoj príbeh bol napísaný riadkami prekonávania a nádeje. Dovol si vidieť za ťažkosti prítomnosti. To, čo ťa dnes núti plakať, môže byť zajtra dôvodom pre tvoje najsilnejšie svedectvo. Anjeli pracujú v zákulisí, spájajú oslobodenia a stretnutia, približujú správnych ľudí, odháňajú neviditeľné nebezpečenstvá. Všetko s väčším cieľom. Ukázať ti, že nad tvojou rodinou existuje neustála a personalizovaná starostlivosť. Keď ťa prepadne skľúčenosť, spomeň si na všetky časy, keď niečo neočakávané prinieslo úľavu. Tá dobrá správa, ktorá prišla prekvapením, bezpečný návrat niekoho, kto bol ďaleko, riešenie, ktoré sa objavilo, keď si už nečakala. Každý malý zázrak je správa, nič neprejde bez povšimnutia, všetko má svoj správny čas a formu, aby sa stalo. Ak to cítiš, zdieľaj túto správu s niekým, kto tiež potrebuje nádej. Niekedy môže byť slovo poslané v správnom čase objatím, na ktoré niekto čakal. Ak sa táto správa dotkla tvojho srdca, nezabudni ju označiť páči sa mi, alebo sa prihlásiť na odber kanála, lebo takto bude môcť viac žien prijať úľavu a silu, ktorú zažívaš teraz. Ťažké dni sú zamaskovaní učitelia.
Učia pozrieť sa dovnútra, objaviť talenty a sily, o ktorých si ani netušila, že ich máš. Každá matka, každá stará mama, každá žena viery nosí v sebe tichú bojovníčku, niekoho schopného znášať a prekonávať nepredstaviteľné výzvy. Každá bitka prináša so sebou ponaučenie, šancu rásť a priblížiť sa k svojmu účelu. Nikdy nepodceňuj vplyv úprimnej modlitby. To, čo sa svetu zdá malé, má v duchovnom svete nesmiernu hodnotu. Tvoje slová rezonujú, prechádzajú stenami, prekračujú hranice a dostávajú sa do Božieho srdca. Nebo sa hýbe, keď hovoríš s vierou a všetko, o čo prosíš s láskou, už je zabezpečené, aj keď to nevidíš. Múdrosť anjelov je trpezlivá, lebo vie, že všetko má svoj čas. Zatiaľ, čo čakáš, venuj sa tomu, čo môžeš ovládať. Pestuj dobré myšlienky, šír povzbudzujúce slová, udržuj domáce prostredie plné nádeje. To, čo je mimo tvojich síl, odovzdaj bez strachu, lebo Boh nikdy nezlyhá pri ochrane tých, ktorí sú mu zverení v modlitbe. V nociach neistoty si zopakuj, v každom boji, ktorému čelím, je väčší zmysel. Táto pravda je tvoj štít. Žiadna skúsenosť nie je zbytočná, žiadne utrpenie nie je márne. Všetko je zapojené do plánu lásky, kde sa každý detail tvojho príbehu zosúľaďuje pre dobro tvojich blízkych a pre tvoj vlastný rast. Pokračuj, aj keď sa všetko zdá byť rovnaké. Najhlbšie procesy sa dejú v tichu, v temnote noci, v zákulisí, kde nikto nevidí. Ver, už teraz meníš osud svojej rodiny jednu modlitbu za druhou. Zajtrajšok sa buduje dnes pre tých, ktorí sa nevzdávajú. Z času na čas ďakuj za všetko, čo si už dostala, dokonca aj za boje, ktoré si v tej chvíli nechápala. Vďačné srdce otvára dvere novým zázrakom a týmto sa staneš príkladom vytrvalosti pre budúce generácie. Viem, že niekedy je ťažké dôverovať, najmä keď odpovede meškajú. Ale viera je práve umenie kráčať bez toho, aby sme videli, s vedomím, že zem sa objaví pod tvojimi nohami. Rob jeden krok za druhým, dôveruj svojmu času a času nebies. Teraz si dovol hlboko sa nadýchnuť, pocíť úľavu, ktorá zaplavuje tvoju bytosť s vedomím, že nie si sama. Každú noc zostávajú anjeli v pohotovosti, bdejú nad tvojim spánkom a spánkom tvojich detí. Sú bližšie, ako si predstavuješ, pripravujú prekvapenia a víťazstvá pre tvoje zajtra. Ak chceš, podel sa v komentároch o to, ako modlitba zmenila tvoj život alebo život niekoho, koho miluješ. Tvoje svedectvo môže osvetliť cestu inej osobe, ktorá čelí rovnakej výzve. A ak si to ešte neurobila, nezabudni sa prihlásiť a aktivovať upozornenia, aby si naďalej dostávala správy o viere a odvahe. Cíť sa objatá energiou, ktorá ťa podporuje. Nebo sa usmieva, keď vidí tvoju vytrvalosť, tvoju vieru a tvoju ochotu chrániť tých, ktorých miluješ. Zostaň pevná. Najlepšie kapitoly tvojho príbehu sa ešte len píšu. A to, čo ti anjeli ukážu v najbližších dňoch, presahuje to, o čom tvoje srdce kedy snívalo. Keď si došla až sem, chcem, aby si si uvedomila, aká silná si už bola. Keď si sa nevzdala v chvíľach, keď sa zdalo byť všetko najtemnejšie. Sú noci, keď sa pochybnosť a strach snažia stať väčšími než tvoja viera, ale ty v sebe vždy nájdeš iskru, ktorá odmieta zhasnúť. Toto vnútorné svetlo, zapálené tvojimi modlitbami, si všimnú anjeli, ktorí ťa obklopujú, ktorí strážia tvoj dom, ktorí odnášajú tvoje prosby tam, kam tvoj hlas nedosiahne. A práve teraz, v tomto okamihu ticha a reflexie, začínajú najväčšie zázraky klíčiť takmer nebadateľne. Zatiaľ, čo sa snažíš chrániť, usmerňovať a požehnávať tých, ktorých miluješ, vedz, že celý vesmír lásky a starostlivosti sa vracia k tebe. Nebo opláca dobrotou každý prejav odovzdania, každé slovo vyslovené v modlitbe, každú slzu, ktorú si nedovolila nikomu vidieť.
Anjeli vždy nájdu spôsob, ako uskutočniť nemožné, niekedy neočakávanými cestami, ľuďmi, ktorí prichádzajú s riešeniami, správami, ktoré prinášajú pokoj unavenému srdcu. Možno cítiš, že nikto nechápe rozsah tvojej obete, lásky, ktorá len narastá, keď sa svet zdá byť ľahostajný. Ale všetko, čo robíš v anonymite noci, je zaznamenané na stránkach času. Žiadny dobrý skutok, žiadna úprimná modlitba, žiadny akt súcitu neprejde bez povšimnutia. Vo veľkom pláne života sa každé tvoje úsilie premieňa na požehnanie, vedúce nielen kroky tvojich detí, ale aj pripravujúce tvoju dušu na ľahšie dni. Mnohé odpovede neprichádzajú, keď si to želáme, ale skôr, keď sme pripravení ich prijať. Čas čakania je aj časom prípravy. Zatiaľ každá modlitba tká neviditeľné nitky ochrany a osudu, zosúľaďuje príležitosti a vytvára mosty zmierenia, harmónie a obnovy. Aj tie najdlhšie čakania skrývajú zázraky vo výstavbe a anjeli ťa prosia, aby si zostala pevná, lebo to najlepšie ešte len príde. Ak si niekedy pochybovala o svojej hodnote, spomeň si na všetky chvíle, keď si bola základom tých, ktorých miluješ. Tvoja tichá sila podporuje celé príbehy. To, čo sa zdá byť v každodennom živote bežné, ako príprava jedla, vypočutie si trápenia alebo držanie niekoho za ruku, je v očiach neba veľkolepé dielo. Robíš rozdiel, aj keď si to nikto nevšimne. Starostlivosť anjelov je venovaná najmä tým, ktorí zasvetili svoj život druhým. Keď neistota zaklope na dvere, pozri sa na všetko, čo si už prekonala. Každá výzva, ktorej si čelila, bola ako jedinečná lekcia, zanechávajúca stopy odvahy, odolnosti a rastu. Anjeli ťa vidia ako bojovníčku, niekoho schopného znovu sa objaviť tvárou v tvár bolesti, niekoho, kto, aj keď je unavená, nikdy neopustí svojich. To, čo je pre teba pripravené, je ovocím všetkého, čo si zasadila s vierou a vytrvalosťou. Ak náhodou cítiš, že si niekedy zlyhala, vedz, že božská milosť je nekonečná. Láska nebies pokrýva každú chybu, každú absenciu, každú slabosť. Nenos vinu, ktorá už bola odpustená. Využi minulé skúsenosti ako semená pre ešte plnšiu budúcnosť. Dôležité je teraz tvoje rozhodnutie pokračovať, nepustiť ruku svojich detí, naďalej dôverovať, aj keď scenár neodhalí okamžité riešenia. Duchovný svet chápe únavu, ale oceňuje neustále úsilie. Každú noc, keď si líhaš a zveruješ svoje deti do Božej starostlivosti, je to noc, v ktorej sa nebo hýbe, aby odpovedalo na tvoje volanie. Nezáleží na vzdialenosti, nezáleží na veku tvojich detí, nezáleží na veľkosti výzvy. Tvoja modlitba ich sprevádza, obklopuje, chráni pred nebezpečenstvami a smeruje k zážitkom, ktoré ich prinútia rásť. Niekedy je Božie ticho len prípravou na zvučné áno. Tajomstvo spočíva v tom, že sa nevzdáme v predvečer víťazstva. To, o čo prosíš teraz, môže byť bližšie k uskutočneniu, než si myslíš. Každé ráno, zatiaľ čo svet spí, prebieha tiché pôsobenie, pripravujúce zvraty, zmierenia a úsmevy, ktoré ešte osvetlia tvoj dom. Pokračuj vo viere, lebo nádej nikdy nie je márna. Keď sa starosť bude snažiť príliš veľa priestoru vo tvojom srdci, pamätaj, že každý pocit ochrany sa rodí z lásky. Pravá láska sa nevzdáva, nechladne, nevyhasína. Je palivom pre prebdilé noci, pre neúnavné rady, pre neustále hľadanie blahobytu tých, ktorých miluješ. Anjeli chcú, aby si vedela, že toto všetko sa násobí a vracia sa ti vo forme starostlivosti a ochrany. Ak ti táto správa dáva zmysel, vedz, že môže osloviť aj iné ženy, ktoré potrebujú znamenie, útechu, novú energiu. Jednoduché gesto, ako zdieľanie tejto správy alebo zanechanie lajku, môže byť začiatkom veľkého prúdu požehnaní. Tvoj postoj je svetlom na ceste iných matiek a starých mám, ktoré sa dnes cítia osamelé.
Aj keď sa zdá, že je všetko nehybné, pod zemou klíčia semená, očiam neviditeľné, ale živé v srdci vesmíru. Buď trpezlivá so svojimi procesmi, buď k sebe láskavá a pamätaj, že najväčšie zázraky sa dejú v čase lásky. Nič nie je malé ani bezvýznamné, keď pochádza zo srdca ochotného starať sa a chrániť. Niekedy nečakaný telefonát, dobrá správa, jemná zmena správania detí je znamením, že tvoja modlitba bola vypočutá. Nebo si vždy nájde spôsob, ako prekvapiť toho, kto sa nevzdáva. Anjeli oslavujú každé tvoje malé víťazstvo, každý okamih tichej odvahy, každú noc, ktorá končí vďačnosťou, aj keď srdce stále čaká na odpovede. Ak sa strach niekedy vráti, predstav si krídla anjelov, ktoré sa rozprestierajú nad tvojim domom. Vizualizuj si svetlo, ktoré chráni a upokojuje, teplo, ktoré utešuje, nádej, ktorá sa obnovuje. Pocíť neviditeľné objatie, pocíť istotu, že aj bez videnia si podporená nebeskými rukami. Každá modlitba posilňuje tento múr ochrany. Dovol si veriť v silu malých gest. Láskavé slovo, pevné objatie, chápavý pohľad môžu úplne zmeniť deň tých, ktorých miluješ. Anjeli inšpirujú každý štedrý postoj a vesmír odpovedá na tvoju ochotu šíriť lásku, kamkoľvek ideš. Nič nie je márne, ak je to robené zo srdca. Najväčší dar, ktorý môžeš dať svojim deťom, je príklad viery a odolnosti. Viac sa naučia z tvojej vytrvalosti ako z tisícky rád. Každú noc, keď odovzdáš, modlíš sa a dôveruješ, učíš ich tichom, ukazujúc, že dôvera je silnejšia ako strach a že nádej je palivom pre akúkoľvek zmenu. Nezabúdaj, cesta môže byť dlhá, ale každý krok stojí za to. Zajtrajšok bude postavený na rozhodnutiach urobených dnes a tvoje rozhodnutie nepustiť ruku Boha a anjelov urobí obrovský rozdiel. Čas plynie, deti rastú, život sa mení, ale ochrana, ktorá sa rodí z modlitby, zostáva ako večné dedičstvo. Ak to cítiš, napíš do komentárov slovo vďačnosti alebo sa podeľ o svoju skúsenosť. Tvoj príbeh môže osvetliť cestu inej osoby, ktorá prechádza rovnakou výzvou. A ak si to želáš, označ túto správu páči sa mi a zdieľaj ju, čím umožníš, aby boli ďalšie domovy požehnané slovami nádeje a viery. Každý deň si pamätaj, neexistuje bolesť, ktorá by si nebola v nebi všimnutá, ani prosba, ktorá by padla do prázdna. Anjeli zostávajú pozorní, čakajú na každú príležitosť konať v tvoj prospech. Nikdy nie si sama, aj keď ticho sa zdá byť absolútne. V tejto chvíli cítim, ako sa tvojho srdca dotýka energia obnovy. Dýchaj zhlboka, dovol si pocítiť túto prítomnosť. Niečo grandiózne sa chystá stať a ty si súčasťou tohto plánu s celou svojou silou, láskou a odovzdanosťou. Zostaň pozorná na ďalšie znamenia. Najdlhšie noci často predchádzajú najjasnejším dňom. To, čo je dnes dôvodom na obavy, bude zajtra spomienkou na prekonanie. A to, čo ti anjeli odhalia v najbližších chvíľach, môže byť kľúčom k novej etape požehnaní a splnení, ktoré čakajú len na správny okamih, aby sa prejavili. Vďačnosť za to, že si so mnou zostala až do konca tejto správy, venovala svoj čas a srdce prijatiu slov, svetla a nádeje. Je mi cťou byť po tvojom boku a sprevádzať každý krok tvojej cesty viery, odvahy a bezpodmienečnej lásky k tvojim deťom a rodine. Tvoje tiché odhodlanie robí rozdiel vo svete a anjeli oslavujú každú modlitbu, každé gesto starostlivosti, každú noc, keď sa rozhodneš dôverovať aj napriek neznámu. Teraz, ak sa táto správa dotkla tvojej duše a obnovila tvoju dôveru, chcem ťa pozvať, aby si potvrdila jej prijatie dvoma spôsobmi. Poprvé, napíš do komentárov vetu: Som silnejšia ako akákoľvek výzva, lebo moja viera premieňa každú noc na nový začiatok požehnaní. Toto vyhlásenie posilní tvoju energiu a inšpiruje ďalšie ženy, ktoré tiež hľadajú nádej a odvahu. Potom si vyber číslo 886 a napíš ho k vete.
Toto číslo predstavuje nekonečnosť možností a požehnaní, ktoré sa prejavujú v tvojom živote, výsledok tvojej vytrvalosti, modlitby a dôvery v Boha a anjelov. Tvoja účasť vytvára silný prúd ochrany a svetla, ktorý spája matky, staré mamy a ženy viery po celej krajine. Nezabudni sa prihlásiť na odber kanála a aktivovať zvonček upozornení, čím si zabezpečíš, že žiadna správa sa nestratí a zároveň pomôžeš požehnať ďalších ľudí týmito slovami nádeje. Zdieľaj toto video s tými, ktorých miluješ a cíť sa súčasťou veľkej rodiny zjednotenej účelom chrániť a posilňovať slovenské domovy. Vedz, že tvoja cesta je pre nebo dôvodom na hrdosť. Si inšpiráciou a príkladom viery. Aj keď sa cítiš unavená, tvoja vnútorná sila dokáže zázraky. Pokračuj vo viere, pokračuj v modlitbe, lebo zajtrajšok bude ešte jasnejší pre toho, kto sa nevzdáva dôvery. Príjmi moje objatie svetla, náklonnosti a hlbokej úcty k úžasnej žene, akou si. Nech ti nikdy nechýba nádej, nech pokoj naplní tvoj domov a nech každý deň cítiš bezpodmienečnú lásku, ktorá obklopuje tvoj príbeh. Až do ďalšej správy, kde budeme opäť spolu oslavovať každý úspech a čakať na nové zázraky, ktoré sú už na ceste.